odznelo veľa slov, no neboli to len prázdne slova. Boli to úprimné slova nás, vašich detí. Do týchto básničiek, pesničiek a tancov sme vložili kúsok seba a takýmto spôsobom sme vám chceli poďakovať za vašu obetavosť, starostlivosť a trpezlivosť. Prosíme vás, prepáčte nám chyby, ktoré sa nám počas vystúpenia stali. Išlo nám o to, aby sme tu dnes držali úspech za 100% výkon. Sme predsa len deti. Žijeme rýchlo a preto cieľom dnešného popoludnia bolo nájsť si čas. Čas na to, aby sme sa stretli, na chvíľu zabudli na bežné povinnosti a spoločne sa zabavili. Dúfame, že sa vám naše vystúpenie páči. My vám želáme, aby ste prežili ešte veľa príjemných chvíľ vo vašom živote. Lúčime sa so slovami: buďte ešte veľkou